Povedz mi, otec, ty predsa všetko vieš a všetko poznáš, to, čo je vôkol nás. Povedz mi, otec, jak vyzerá čas. Zdravím vás, bratia a sestry v Kristu. Možno ste už postrehli aj na základe tohto pozdravu, aj na základe obrázku, že sa dneska budeme venovať jednej veľmi, veľmi špeciálnej téme. Priznám sa, ja som sa nechcel tejto téme venovať, lebo je to téma, ktorá by mohla byť pre niekoho citlivá. Ale v posledných dňoch tu tieklo toľko pokritectva všetkými možnými kanálmi, že no, proste nedalo sa inak. Pre tých ktorých myslenie je, povedzme, tak trochu priamočiarejšie, nechcem ich úrážať, ale ktorej tie veci berú nejak tak čierno-bielo, zdôrazňujem. Jedná sa mi výlučne, výlučne o politiku. Nedotýkam sa náboženského presvedčenia nikoho na svete. Ja osobne vyznávam zásadu, že každý si môže veriť čomu a komu chce, ale nesmie nutiť do toho nikoho druhého. A ešte jedna moja rada. Nikdy nespájajte vieru s církvou. Jedná sa totiž o dve úplne nesúvisiace veci. O Vatikáne a pápežovi sa toho napísalo, narozprávalo, aj nakrútilo veľmi veľa. Určite budete so mňou súhlasiť, že je to jeden z najtajomnejších prepletencov, tak ako v minulosti, tak aj teraz. História však nám prehovára veľmi jasnou rečou a rečou nepriestrelných faktov. Pre krátkosť času ja len povyberám niekoľko tých pomyselných hrozienok. Pápeži v minulosti viedli mnohé vojny. Nasledovníci svätého Petra ich sami organizovali, štvali proti sebe dokonca celé národy, Vatikán rozpútal napríklad v 17. storočí 30-ročnú vojnu v Nemecku, alebo druhý príklad. V roku 1914 huckal vyslanec Vatikánu vo Viedni Habsburgovcov, aby zautočili proti Srbom a tak vznikla Prvá svetová vojna. Krátko pred druhou svetovou vojnou odkázal pápež Pius XII. Hitlerovi, že sa zdrží akéhokoľvek zatracovania Nemecka, ak Nemecko bude viesť vojnu proti Poľsku. Katolickí polní duchovní posielali vojakov do bitiek s božím požehnaním. Však tam išli zabíjať. A dialo sa to na obidvoch stranách frontov a to už je fakt úchylné. A tiež, ako vieme z dobových filmov, svetili kanóny, ktoré boli určené na rozosievanie smrti. Vatikán podporoval všetkých fašistických a pravicovo-orientovaných diktátorov v Európe a v Latinskej Amerike. Zdá sa, že aj dnes. Katolícky duchovní sa aktívne zúčastnili na genocíde ortodoxných Srbov chorvátskymi fašistami v rokoch 41 a 43 minulého storočia tiež na krvavých čistkách v Argentíne 1976 až 1983 a na genocíde v Rwande 1994. Vedúci jezuiti, podobnosť čiste náhodná, ospravedlňovali dokonca zavádzanie atomových zbraní, čím vlastne schválili genocídu alebo zničenie, plošné zničenie celých národov. A napríklad aj toľko ospevovaný pápež Jan Pavol II. Už vidím, že niektorí už bobtnáte. Ale pravdou je, že vyhlásil počas vojny v Golskom zálive v roku 1991 nie sme žiadni pacifisti. A v roku 1995 vyzýval ku spravodlivej vojne v Bosne. A kardinál Recenger, bývalý pápež, Odmietol pacifizmus ako nekresťanský len niekoľko mesiacov pred svojím zvolením za pápeža. Inak Vatikán dodnes ospravedlňuje vo svojom katechizme aj trest smrti. Čo k tomu dodať? Ježiš Kristus nazarecký, ak vôbec ešte má svoje miesto v kresťanskom učení, ako ho odtiaľ už fakt nevyhodili. On vyzýval všetkých ľudí k bratstvu a rešpektoval ich slobodnú vôľu. Církev však ľudí s inými názormi neustále a vytrvalo krvavo prenasleduje. Nemyslím len to obdobie inkvizície, ale do dnešných dní. Snad netreba menovať. Ježiš podľa dochovaných informácií bol vraj jednoduchým a skromným človekom ktorý vo všetkom vzdával úctu Bohu. V tom budete určite so mnou súhlasiť. Na rozdiel od neho, jeho samozvaní nasledovníci sa vždy obklopovali prepichom, na ktorý museli mnohí krvavo drieť. Napríklad Ježiš, on nejak neustanovil kňazov ako zástupcov svojich na zemi. On dokonca nevymyslel ani tú cirkev vždy tvrdil, ríša Božia je vo vašom vnútri. Ja ako laik naozaj neviem, ako mám chápať vo svetle týchto faktov návštevu tzv. svetého otca. Pre mňa osobne to bola návšteva hlavy iného štátu, ktorý je síce rozlohou veľmi malý, ale medzinárodným vplyvom až mrazivo obrovský. Katolická církev vo svojej histórii predstavovala vždy dogmu a tradíciu. No ale nástupom amerického jezuitu sa začína snažiť vyzerať moderne, ako na tepe doby. Bohužiaľ, táto modernosť prináša so sebou aj neželané vedľajšie efekty je viac ako všeobecne známa podpora súčasného vedenia štátu Vatikán rôznym, niekedy aj militantným LGBT zo skupeniam, ako aj pre mňa dosť nepochopiteľné schváľovanie prílivu ekonomických migrantov, ktorí zaplavujú západ Európy s jediným úmyslom Európu rozobrať na šroby. Tak tieto fakty akceptuje dokonca aj bigotný slovenský katolík len veľmi ťažko. Nakoniec to bolo vidieť aj na účasti veriacich na bohoslužbách. V šaštíne na miesto očakávaných 350 tisíc prišla len slabá sedmina. No inak aj to som presvedčený, že boli zaangažovaní po vzore slušno človečích akcií dokonca aj komparzistí. Pritom neoficiálne zdroje tvrdia, že na Jana Pavla II. bolo v predpandemických časoch, čo samozrejme nemôžeme porovnávať, okolo pol milióna veriacich, čo je rozdiel no, jednak u desiatým. Ozaj, a kde sú operátori mobilných sietí, ktorí v minulosti veľmi, veľmi ochotne hlásili počty účastníkov rôznych demonstrácií a iných masových akcií. Prečo nezverejnia tie čísla? Oni sa boja? Alebo majú zakázané zverejniť to katastrofálne nízke číslo? Iste si spomeniete, je to pár dní, už na letisku čakala pápeža celá naša liberálno-fašistická úderka Slovenska. Privítať prišla aj ombudsmanka pani Patakijová. Neviete, kto to je? No je to tá pani, čo prišla do parlamentu vynadať poslancom, ktorí presadzujú ochranu života. Vyjadrila znepokojenie vtedy nad takýmito aktivitami, pretože tieto deti podľa nej nemajú žiadne právo na život. Priznám sa, potom až nadvihlo, keď som čítal, ako ju stretnutie s pápežom veľmi dojalo. Ale zase na druhej strane možno aj kriúdeň, možno majú s pápežom podobnú agendu. Verte, neverte, tento vatikánsky potlach nás stál okolo 8 miliónov z vašich zdanených eur. A to je len číslo, ktoré bolo priznané. Možno v reále to bude aj podstatne viac. Som si istý. V krajine, kde ľudia pomaly obracajú každý peták v hrsti, tak je to dosť peňazí, nie? A efekt? No ja osobne necítim žiaden. Možno nejaké bigotné postavičky ešte dnes plesajú. Celý efekt boli len prázdne slova a selfiečka našej nenávidenej verchušky, ktorá si môže do svojho albumu prilepiť ďalšiu svoju fotku s celebritou. Dosť málo za 8 mega. Pýtam sa, nakoľko tých skoro 8 mega bolo platených z daní všetkých, opakujem, všetkých daňových poplatníkov, lebo zdierajú nás všetkých bez rozdielu. Ako k tomu prídu tí, ktorí sú napríklad ateisti, luteráni, moslimovia, lebo aj takí sú tu, židia, ale aj príslušníci iných registrovaných alebo neregistrovaných církví. Len tak pre odľahčenie by som spomenul sektu svetkov Liehovových, ktorí okrem tejto straty musia vzhľadom na svoju tekutú vieru vo zvýšenej miere prispievať do štátneho rozpočtu s potrebnými daňami z alkoholu. Benefitom pre vyvolených zvolených bolo, že mohli vyvetrať tiež svoje rodinky. Zuzka, ktorá s hanečkovými outfitmi plní spodné mentálne priečky všetkých lacných médií, sa prezentovala s cérenkami v štýle zmoknuté kuratá čakajúce na fľus. Ja neviem, tie nohavicové kostýmy mali byť ako vyjadrením podpory progresívne a dúhovo zmýšľajúcich? Lebo na mňa to tak pôsobilo. Ukázali sa aj Hegerčata, a hlavný štátny inseminátor tiež vyvetral svoje početné potomstvo. Niektorí z jeho potomstva si pomylili návštevu takéhoto kalibru s nejakou modnou prehliadkou, no ale tak čo už však tam nejakú logiku alebo zmysel nehľadajme. A tiež, hoci má pápež k dispozícii svoj papamobil, však videli sme fotografie, ako ho vykladali z lietadla, naša Zuzka, ktorá stíha popri svojich mnohých povinnostiach, manekíny, robiť aj marketingového referenta Škodovke, tak ho usadila do elektromobilu tejto značky. Ako keby bol na Tour de France. Asi chceli oni spolu vyslať svetu signál o Green Deale. Čo na tom, že tento elektromobil všade prevádzalo Quantum motoriek značky BMW, so spotrebou minimálne 8 litrov 98-oktánového benzínu na 100 kilometrov. A tiež flotila aut, ktorá fičí, podľa mňa, na fosílne palivá, tiež nebehajú na krauský moč. Čo myslíte? V médiách rezonoval aj ďalší zaujímavý rozpor, pokiaľ Vatikán tvrdil, že sa jedná o pastoračnú návštevu a nechcel z tohto statusu ustúpiť, naša prezidentská kancelária tvrdila, že je to štátna návšteva. No, však ako inak by obhájili tie vyhodené milióny. A tá jedna účasť, tá nebola ani tak kvôli osobnosti, ktorá nás prišla navštíviť, ale ja to tak cítim, že bolo to viac menej kvôli odporu národa ku všetkému, čo táto vládnuca chunta u nás organizuje. Ľudia majú na rozdiel od organizátorov a vládnych zmocnencov zrejme väčší rešpekt k ľudskému životu a dobrovoľne sa nechcú vystavovať riziku nákazy. A to ani za cenu fiaska, ale štátneho fiaska s nízkou účasťou, ktoré teda tu nepochybne bolo a bolo viditeľné, aj keď mainstream už to fotil tak, ako keby tam boli davy. Inak za všetko hovorí aj ľudový vtip, ktorý sa hneď šíril médiami, že prečo ľudia idú na pápeža, no aby zároveň dostali aj posledné pomazanie. Ono je to taký dosť akože čierny humor, ale možno niečo na tom bude. No tak však uvidíme. Naši najvyšší volení si z návštevy pápeža spravili vlastnú marketingovú akciu. Alebo ja neviem, no možno s ním boli dohodnutí za požehnania svätého Pfizera. Lebo najprv tvrdili, že Papa Franc je len pre pichnutých. Ale ako sa termín blížil a zisťovali, že tých zaregistrovaných je strašne málo, dokonca, že aj bigotná pospolitosť nezaberá na tento ich marketingový trik, tak boli nútení otvoriť pomyselné brány aj pre dezolátov a antivaxerov. Inak, nie, že by som to chcel nejako rozoberať, ale mohlo by to byť návodom pri každej represálii, ktorá na nás príde z vládneho pera a ktorá bude umožňovať nejakú službu alebo niečo len pre pichnutých. My ostatní môžeme takto formou tichého protestu zvrátiť vládne nariadenia. Inak svetové vakcinačné lobby aj plateným slovenským vazalom takýto pápež zrejme náramne vyhovuje. On sám silno preferuje vakcináciu. Nazývajú dokonca dobrom a láskou. Vo Vatikáne je drvivá väčšina ľudí už zaočkovaná a ostatných sa chystá tento pápež tzv. zdobrovoľniť. No, budú musieť, ak tam chcú zostať, alebo budú musieť odísť. Beda vám, zákonníci a farizei! Beda vám, pokrytcom! Vy pred ľuďmi zatvárate kráľovstvo nebeské! Sami do ňo nevchádzate a nenecháte vojsť tých, čo by chceli! Slepí vodcovia! komára predsiedzate a ťavu prehltate. Skláňate sa pred litrou zákona, porušujete jeho ducha. Inak je to dosť pozoruhodný rozpor medzi tým, čo církev hlása a čo robí. Ale sa na druhej strane, to je nepretržite snáď od roku 1933 nášho letopočtu. Nie je žiadnym obchodným tajomstvom, že vo vakcíne sú látky, ktoré boli získané vivisekciou. No a tento kardinálny rozpor sa dá pochopiť len tak, že ochrana života už nie je prioritou církvy. Pápež zároveň svojimi postojmi podporuje strach spoločnosti z pandémie a fakticky ženie ovečky, svoje ovečky priamo pod ihly svetého Pfizera. Tým, že sa hlava katolíckej cirkvi nevymedzila voči drakonickým opatreniam v minulosti, teraz a dokonca i v budúcnosti, ktoré prídu na Slovensku, tak sa dá konštatovať, že prišla priamo podporiť fašistický režim u nás. Áno, som o tom presvedčený. On neprišiel sem ako pontifik, ale prišiel ako politik. Preto k nemu necítim žiaden rešpekt aj keď musím pre férovosť priznať, že vo svojich prejavoch sa dotkol vecí, ktoré sa ako našim voleným, tak aj nášmu kléru nepočúvali najpríjemnejšie. Za tomu samozrejme patrí nehynúť sa vďaka. Ale aj politik takéhoto razenia by mal mať chrbtovú kosť. A podľa možnosti čo najrovnejšiu. Jedna vec je protokol, ale druhá vec je aj tichý a verejný súhlas s entitami a faktami, ktoré idú proti samej podstate církvy a hlavne Božieho učenia, ak to ešte niekoho zaujíma. Ale viete, môžem sa myliť. Možno som len nezachytil tú poslednú z pravidelných aktualizácií katechizmu vydávaných centrálnym úradom so sídlom priamo vo Vatikáne. Vážení priatelia, ja ďakujem vám veľmi pekne za sledovanie tohto videa. Viem, že pre niektorých z vás e, niektoré pasáže neboli veľmi príjemné, ale ja som toho názoru, že fakty sú fakty a keď si ich budeme zastierať, nič tým nevyriešime, len problém odsunieme, tak ako sa to deje stále dnes aj zajtra. Poteší ma, ak navštívite moju webovú stránku jurajstumniak.sk. Tam v sekcii medzi nami sa dozviete, ako by ste mohli tento môj projekt podporiť a stať sa tak členmi klubu medzi nami. Buďte zdraví, priatelia! Povedz mi, otec, ty predsa všetko vieš a všetko poznáš, to, čo je vôkol nás. Povedz mi, otec, jak vyzerá čas,